Ahojte, moje meno je Tomáš. Dneska budeme spolu tráviť trochu času a najprv nás čaká taká zaujímavá nafukovacia vec, ktorá k vám dorazila. Je to prenosné planetárium, my už sme si niečo o ňom hovorili. Teraz nás čaká druhé kolo v podstate, po tom, čo sme si pozreli v planetáriu, trošku sme si povedali o vesmíre. Ale je to trošku ťažké vyfotiť všetky tie pekné fotky a je to najmä kvôli tomu, čo už sme spomínali počas premietania. Tým najväčším problémom, s ktorým sa my stretávame, je svetelný smog alebo svetelné znečistenie. Ja vám v podstate ďakujem veľmi pekne, že sme spolu strávili taký super deň, a že sme mali teda zážitky aj v planetáriu. No a za celý tento deň si pre vás Canon pripravil jeden taký darček. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Fúha, to je kamera. To keď pôjdete na výlet,